toho množstva vecí, ktoré som vám chcel povedať, som to musel zrušiť na len niekoľko, ktoré sa nám vojdu asi do 60 minút a potom by som dal priestor vám, ak budete mať nejaké otázky prípadne, pretože za tých 14 rokov, čo podnikám a dnes spoluvlastním 11 firiem v 4 krajinách, tak mám dosť skúseností, dosť omylov za sebou a múdry človek sa učí na chybách druhých. Preto aj ja nepoviem len to, čo vyšlo, ale aj to, čo som robil zle. Možno to pre vás niektorých bude poučené, možno sa inšpirujete. Práve tak veľký obchod, to, čo budem hovoriť, nie je povinnosť, je to možnosť. Nehovorím, že moja cesta je cesta, ktorú sa má každý vydať, ale tým, že ľudia sú posudzovaní podľa výsledkov a dnes mám možnosť tu stáť, tak mám možnosť aj to, o čom budem hovoriť, podložiť reálnymi výsledkami. Čo budem na